Zaujal som vás randálom? Zdá sa, že v dnešnej atmosfére to už ani inak nejde. Preto vidíme doslova sériu pouličných bitiek politikov. Ja som však presvedčený o tom, že sa to dá aj inak. Svojho času som bojoval so smerackou mafiou podávaním trestných oznámení, poukazovaním na ich trestné činy a prešlapy. Polícia v mnohých prípadoch aj začala trestné stíhanie a niekedy ho aj dokončila. Dá sa to aj inak. Dá sa neustále zlepšovať Slovensko. Vieme pozývať zahraničných expertov na naše univerzity, aby aj naši študenti mali prístup k špičkovému vzdelaniu. Vieme zlepšovať nemocnice, motivovať doktorov, aby naše zdravotníctvo išlo napred. Vieme znova zaviesť rovnú daň. Vieme zlepšovať Slovensko po každej stránke. A myslím, že sa to dá aj bez randálu. Voľte 7.